Do nášho rozšíreného výpredaju sme zaradili aj bundy a kabáty od Northanderu. Nájdeš tam napríklad tento kabát Lucio, ak hľadáš niečo veľmi jednoduché, funkčné a spoľahlivé. Ak ťa neoslovil, ďalší kabát, ktorý tam nájdeš, je Camilo, taktiež s vodným stĺpcom, zateplený Imitation 3D, takže aj zohreje. Ak hľadáš niečo ľahšie, máme tam napríklad túto bundu Kaizen so zatepleným loftovým stredom a softšelovými rukávmi, takže vietor ťa neprekvapí. A ak sa chystáš ešte na poslednú chvíľu na lyžovačku, tak určite poteší Zigmund, lyžiarska bunda so snežným pásom, magnetickými cvokmi a priestorom na ski pass. Takže určite si u nás vyberieš a všetky tieto bundy nájdeš u nás zľave minimálne 35%. Tak si ich dojde vyskúšať a hurá do zimy. Díky, čau!